Zdravím vás, dámy. Teším sa, že sme v Nitre. Južné Slovensko sme doteraz trochu obchádzali, ale prišiel rad aj na vás. Nebudem vás naťahovať. Budeme mať takú tému, ktorá sa veľmi hodí teraz do toho vonkajšieho prostredia. A vaša téma znie zelený refresh. Ak by vám to nebolo úplne jasné, tak ideme riešiť niečo veľmi svieže. Aby to nebolo až také, možno aj ťažké a jednoduché, tak budete mať tri podmienky, ktoré musíte splniť. Jednou z tých podmienok je, čo vám trošku predznamená aj ten názov, musíte mať na sebe niečo zelené. Zelená samozrejme je farba mnohých odtieňov a nemusíte riešiť len tú možno vojenskú zelenú, ktorá by vám napadla ako prvá. Všetky ostatné farby budú u mňa hodnotnejšie ako práve tento odtieň. Druhá podmienka je, nechcem vidieť žiadne kabáty. Zabudnime na zimu, na jar, všetko máme za sebou. Ukážte sa v plnej kráse, v plnej paráde. A s tým aj súvisí tretia podmienka. Musíte do svojich outfitov zakomponovať nejakú módnu vychytávku. Túto sezónu myslím si, že nebude núdza. Či už to budú nejaké volány, alebo to budú nejaké možno atraktívne vzorové kombinácie, alebo to budú zaujímavé topánky, alebo to bude nejaký módny doplnok, možno letná verzia rukavíc, alebo nejaká čiapka, klobúk, šperky, doplnky. Tých možností máte naozaj množstvo. Skúste možno trošku porozmýšľať a hlavne pozerajte sa okolo seba, keď budete nakupovať v obchodoch. Určite vám niečo brnkne do nosa. Verím tomu, držím vám palce, teším sa na vaše outfity a vidíme sa vo finále. Zelená, budeme ju riešiť celý týždeň. Dnes si podáme kombinácie odtieňov zelenej farby a metalických rôznych farebných odtieňov, ktoré sú teraz veľmi trendy. Takže ako kombinovať odtiene zelenej s farbami kovov? Tak, že k tým naozaj svietivým a sviežým odtieňom zelenej budete ladiť skôr tie odtiene striebornej, chrómovej, až po kľudne takú temnú antracitovú. A naopak, také tie teplejšie, tmavšie a tlmenejšie odtiene zelené, napríklad aj veľmi modernú vojenskú zelenú, skôr s tými odtieňmi zlatej, medenej, bronzovej a teplejšími odtieňmi vôbec metalických farieb.